Najebani koko, čo jenom piješ, že chodí tam piješ. Ty koko vyjebani, kde chodí tam jebeš. Kde by prijebani, ty koko vyjebani. Vyjebani jak koko. Včera si tam dala 500 korún, deti 500 korún. Dáma penaženke. Kde si dala ty 500 korún? A tam ima penaženke. Ba čo sa Ty si som ja piču robíš? A čo? Že iba mi to kopíš. Kde je ty Taškeť, ba čo sa bije? A peňaženke si koľko mala? Vyše 1000. Ešte si aj ty... Ty Ba špina. pozor. Ba čo sa Boha, bije? všetky taniere som prejebal. Pozor. Kde si dala ty 500 korún? Taške ima, pozor, čom sa bije? Taške, som ti povedal. Pozor. Dila, čo robíš? Čo robím? Pozor. Čo Pozor, idem robím? daj, pozor. Čo robím? Pozor. Čo robím? Pozor. Čo robím? Peter, Ty hajdel. čo robí Petri, pozri, čo mi robí. Boha, tam Tu som mi dal 500 korún, reku, daj ich tam. Ráno im nadám piči. Boha, tam čo ja to ma bije. Kde si dala ty? Som ti dal tu, reku, tam ich daj na meso. Kde si... Pozor! Kde si ich dala? Kde si mala peňaženke? 1500 korún. Ja ty si... Či vyše 1000. Pozor, idem ti dať, pozor! Pozor! Čo mi ideš dať? Boha, Čo pozor! mi ideš dať? Komu ideš dať? Pozor! Komu ideš dať? Ty svinia, ty hajzel čierny, skurvený, špinavý, vyjebaný. I hajzelka vyjebaná. To teba už mater nezabila. Kurva, špinavá. Tu som jej dal 500 korún. Reku, daj mi ich tam na meso. Nie ona ide... Čo si kúpila? Čo si Pozor, kúpila? idem mu dať, ja čo robím? Čo si kúpila? Čo si kúpila? To taška ima, čo kričíš? Však si povedala, že no... Čo si... No a vy... Ťa zabijem! Peter, ja to Nohavičky, robím! kde si kúpila I nohavičky? na to zakratiť by bolo, ja to robím, Peter, pozri, čo robí! Ťa zabijem, kde To hovorím. počvite robím, pozri, aj Ja sobotu! zabijem, ti hovorím, že si- Pozri, čo mi bije, pozri, čo mi Kurva robí! špinavá. Ty nebudeš... Peter, čo on, Ty pozri, nebudeš čo mi piču to robí, nerobí, ty pozri, hajdek Peter! vyjebaný, skurvený. Si z materi robíš, nie som mňa. Ti mozog vyjebe z hlavy hneď. Tu som mi dal 500 korún, daj ich tam, reku, pôjdem meso kúpiť. Nie, dobre. Čo nevadí, ja prejebem 1000 korún, mne je to jedno. Budeš mať piču, ty debil čierny, olásky. Tu som mal 40 korún, idem pre 500, ježe. Už je, a 1000 korún mala peňaženke. Ešte dobrá je ti 500 korún. Tá kurva špinavá, čierna, najebaná. Ten hajzel najebaný, čierny.